vznikla v roku 1994 na podnes pána Krochovského a pani Krochovskej, ktorá bola vedúcou pokojnej skupiny do roku 2012. V repertoári majú piesne, ktoré sú autentické pre spišský región. Majú nacvičených asi 20 pásiem, ktoré sa týkajú určitých udalostí. Zúčastňujú sa na svetských, ako aj na cirkevných podujatiach a rôznych súťaží, kde sa umiestnili na popredných miestach. Vystupovali v súťažiach v Poľsku, Maďarsku, Srbsku a aj v Taliansku. Vedúcou folklórnej skupiny je pani Slavka Bendiková. Je to len stručný popis folklórnej skupiny, majú mnoho iných neuvedených aktivít. Thank you.
a v pokoji pohodze ich prežívali. Nech se všická starost zruší a nech vládne pokoj v duši. Co bolelo, nech se zhojí, co cešilo, nech se zdvojí, že by boli v novým roku len slzy šťastia vo vašich oku, pohvalený Ježiš Kristus. Vinčujeme my, koledníci.